Dobrý deň, moje meno je Jakub, som vlastne rybár z Nemčíc, moje plné meno je Jakub Turčan, toto je môj kamarát. Čau. On sa volá Matej Martiška, tiež je rybár a toto je prvý deň, čo sa snažíme obnoviť túto starú priehradu. Vlastne sme v Nemčíckom potoku, alebo aký to je? No, Zlavský. Alebo lepšie sa dá povedať odbornícky Zlavský potok, ale pre nás to je Nemčický, lebo teče cez Nemčice, sme v Nemčicách takmer. Za chvíľu keby ideme ešte 10 minút, tak v Hrabranoch. To je vlastne naša presnejšia táto lokácia. No a snažíme sa to spraviť. Máme tu zo pár kameňov, čo sme sem nahádzali. No a snažíme sa sem dať potom ryby dakery. Lenže teraz púšťanie, čo počujete, je tamto, čo sa snažíme čo najviac zastaviť. Je to vlastne prvý deň. Hen tam je môj bicykel, jeho bicykel je položený v tráve, lebo nemá stojan. No a vlastne ideme prehen ten reel, ktorý sme tam predtým nechali. Takže ideme pomôcť nášmu geniusovi. No, A ja sa niekde more. a ne... Šmikne, tak to skončí. No. Takže pomoc. Bo Dávaj. Debil. ja som nej debil. No prežiješ? Nie. Chod. Šmikne a letí. No prejdi. Hopa! Naspidovaný. Teraz ti reel pomôže. A áno. No dávaj. Čo? Natáčam. Lebo natáčaš foto. Natáčam teba. Dobre. Si tam. Trošku postihnuto. Nenatáčam postihnuto. Na budúce donesem môj držiak na tento. To si dám takto na... Ale musíme to zastavať, lebo toto, však keď chceš prejsť, tak to sa ti takto vyjde. Hej, práve preto... To bol aký kameň. Takže ľudia, ideme pre kameň. Sama žihlava, samý bordel všade, no a ideme sem pozrieť, tu máme vychodenú cestičku, tadeto. A nebojte, je to legálne. Nie, že ma začnete teraz hejtovať, že aj tí, aspoň tí traja ľudia, ktorí si to pozriete, tak dvaja z vás, že ale to nemôžeš, to je nelegálne si robiť bunkere, je to legálne. Pýtali sme sa pána starosty, pán starosta povedal, že je s tým v pohode, pokiaľ nič neničíme, čo my neničíme. Aspoň tento kameň, au, on sa doškrabaný na kameň a môžeme ísť na tým pitepleným kokotom. Takže už idem. Takže tu je náš genius, pán Bobek staviteľ. A do pyridele. Počkaj, hodím ti to dám. A do piče. Tu máš reel. Hoď. Ale Doriti, ako to vás zobre, keď natáčam. Opa. Keď sa pozriete na môj kanál, toto je moje prvé video. Ale budem mať takých aspoň 5 minút. Bohužiaľ ešte to nebudú strihané videá, takže každá blbina, ktorú spravíme, každé blbé natáčenie, ktoré som spravil, tak tam bude vidieť, každá chyba, tak budem rada, že by ste ma poučili. Takže až by ste mi vedeli pomôcť a nehejtovali ma. Je to legálne, každopádne, jak som hovoril. A dúfame, že sa nám tento bunker vydarí a že to nebude ďalšie sklamanie. No. A píšte do komentárov variaké otázky. Akože hej, keď budeme mať 20 otázok, tak vám toto. Natočíme ďalší diel. Tak ak nám dáte 20 otázok, tak dajte 5 lajkov, bude ďalší diel. Potom, ak budete mať 20 otázok, tak natočíme video, kde budeme mať spýtané všetky otázky a na každú jednu otázku vám odpovieme. Dobre? Takže až chcete, tak vám môžeme odpovedať na každú otázku, stačí 20, dajme 10 otázok. 10 otázok a bude 5 minútové video a všetky z odpovieme. No, takže, náš genius tu iba postáva a ho by čo začať robiť. Ale... Ty
ale, tento prvý diel bude mať nie viacej ako 6 minút, lebo nemáme na čom natáčať, ale počkajte si do ďalšieho dielu, čož bude možno vydatý zajtra, čož ho možno zajtra vydáme, ďalší diel, tak ďalší diel bude určite. Ale Potom ten asi to nebude možno zajtra, možno až pozajtra. Záleží, kedy bude čas, lebo sme decka, ktoré nemusia mať vždycky čas. A potom nebudú len diely tohto, jak sme tuto, budú aj niekedy diely toho, jak sme na rybách. Bude video, kde sme len my, kde som len ja. A keď dáte aspoň 10 lajkov, tak môžeme ísť na budúci víkend na ryby. Áno, až dáte 10 lajkov. Nie, spravíme 5, lebo keďže to je moje prvé video, tak 10 bude ešte moc ťažké. 5 lajkov dajte a pôjdeme na ryby. Hneď za hodinu tam bude 5 lajkov. No takže, až chcete video toho, jak pôjdeme, tak zvolte nám zvolte nám z týchto 3 metód. Plavák, kaprárka alebo feeder. Ktorý bude mať najviac ktorý komentár bude mať najviac lajkov, čo až bude mať, tak vám toto. Tak tú metódu pôjdeme, no idem ti pomôcť, poď sem. Opa! Ty si celý mokrý debil. Dobre, tak toto je asi koniec pri toto video, má to 6,5 minúty a na moje prvé video myslím, že v pohode. Možno ďalší diel bude buď tohto, alebo ďalší víkend rybačka, alebo odpovede, otázky. Tieto 3 druhy sa budeme teraz zaoberať. Potom možno niekedy sa budeme zaoberať týmto hraním, napríklad Robloxu, dakedy, ale budú to hry, ktoré nám vy poradíte. Takže toto video má 7 minút a myslím, že by sme to mohli už ukončiť. Neviem, malo by vám to stačiť. Takže Matej, pozdrav. Čau. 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 A ja, nazdar. Čauko.